Prajem pekný večer. Dnes je štvrtok. Pekný letný deň sme dnes ešte mali. Čiže vítam vás na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Istotne ma všetci poznáte. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať dnešným webinárom. Predtým, ako by som začal, prosím vás, dajte mi nejakú odozvu v čate, či je všetko v poriadku, nejaký taký feedback, či ma počuť, či ma vidieť, či chraščím, či nechraščím, či šušlem, či nešušlem. Vyzerá, že by malo byť všetko v poriadku. Dúfam, že aj ani technika nás nesklame dnes, že pekne po poriadku budeme vedieť ísť po tých bodoch, ktoré som si dnes pripravil. Nahrávanie prebieha, čiže opäť webinár bude na príslušných stránkach internetový, čiže môžete si ho potom zdieľať, respektíve preposielať vašim ďalším spolupracovníkom, po prípade klientom. Ako som už avizoval, ja sa ospravedlňujem, ja som dnes veľmi neskoro poslal info do siete. Ja som, pravdu povediac, na to aj zabudol. Ja som dnes ráno utekal o 6:30 do Bratislavy predpísať si okuliare na čítanie, lebo bol som na kontrole a pán doktor mi predpísal 1,5 dioptrické, 1,5 okuliare. Čiže viete si predstaviť proste tú zápku pred Bratislavou, 2 hodiny cesta tam, 2 hodiny naspäť, potom som mal stretnutie v Lohovci, po obede som pálil do Piešťan, tam mi osadili korunky, tie implantáty. Takže skúšam teraz hrísť s novými zubmi, veľmi dúfam, že to bude OK. Takže dneska som mal taký výjazdový deň. No, nič to, ideme na to. Ja som avizoval zo pár bodov, nakoľko som dostal niekoľko otázok, týkajúcich sa jednak prejavu pána Junického ohľadne fondov, potom niektoré otázky týkajúce sa opäť otvorená otázka, ako vždy, top bonusy. Rád by som samozrejme povedal niečo o projektoch, už v spojitosti aj s tým prejavom pána Junického. Aká je situácia v spoločnosti, rád by som naznačil niektoré veci, ktoré sa udejú v blízkej budúcnosti. Takže myslím si, že bude to také zo všetkého trošku, čiže z každého košíka niečo, tak u nás zvyknú robiť zábavy, že čo košík dal, čiže každý si priniesie v košíku, čo chce jesť a čo chce piť počas zábavy a ide sa do toho. Čiže poďme na to, ja by som vás chcel upozorniť, respektíve upriamiť vašu pozornosť, že pripravujeme takú, som povedal, jesennú konferenciu spoločnosti Skyway Capital, ktorá po dobrých skúsenosti bude opäť na zámku Grand Hotel Výglaš vo Výglaši 21. septembra. Začíname po obede o 13. Mala by trvať do 18. do 19. uvidíme podľa programu. Nemám zatiaľ pripravené všetky prezentácie na túto konferenciu. Veľmi, veľmi blízke budúcnosti počas priebehu niekoľkých dní proste dostanete aj program, aj samozrejme aj poplatok vstupný, nemal by sa líšiť od minulého, ja neviem, či to už bolo 15 alebo koľko eur, čiže naozaj symbolická čiastka. Pokiaľ sa podarí, chystáme nejaké darčeky, nemyslím také ako že dostane pár ľudí, ale ak nám to vyjde, tak ujde sa každému účastníkovi. Takže konferencia, bude to posledná konferencia určite pred Vianocami. V októbri neplánujeme konferenciu.
nakoľko vedenie spoločnosti Skyway Capital má naozaj teraz veľmi veľa roboty. Sú konferencie inde. Bude konferencia 12. októbra vo Vietname. Ideme urobiť konferenciu tam, kde sa pracuje na tom prvom projekte vo Vietname, v krásnom meste Halong. Som spomínal, že v tomto mestečku jeden zo 7 divov sveta, tie ostrovy, ktoré vystupujú z mora. Bude v Turecku konferencia, myslím, týždeň predtým, 7. alebo tak. 21. 2. je konferencia ešte aj v Gruzínsku. Máme naplánované cesty do Nigérie. Ja by som ešte v septembri mal absolvovať cestu do Šarže. Máme dohodnuté stretnutie s pánom Junickým v začiatku októbra, 4., 5., 6. októbra v Ekodome, v Ekotechnoparku, kde práve bude reč o nachystaných projektoch, jednak od holdingu, jednak od nás. Budeme formovať tú spoluprácu do budúcna. Čiže vidíte, že naozaj tých akcií je veľa. V novembri nás potom čaká podľa všetkého Kuba, čaká nás Brazília, čaká nás Argentína. Takže tých ciest bude teraz dostatočne veľa. Samozrejme, všetky cesty musia byť konzultované jednak, respektíve poznatky z tých ciest musia byť konzultované s pánom Junickým. Žiadna naša aktivita nie je taká, že si dáme prst do vetra a teraz odkiaľ fúka vietor, a kde fúka, tam ideme. Čiže tieto veci sa konzultujú s pánom Junickým. To už navezujem na tú pasáž jeho prejavu, lebo som dostal citáty dokonca z jeho prejavu, čo sa týkal fondov, keď hovoril, že fondy dokázali to, že nie sú schopné zorganizovať adresný projekt. V prvom rade by som vám chcel povedať, že tých fondov je viac. My sme o niektorých prešľapoch hovorili. Nevšetko je proste zlato, čo sa ligoce. Nie, že by som proste chcel proti komu, proti niekomu niečo zle vytýkať, ale naozaj iniciovať pilotný projekt niekde, to potrebuje určitý profesionalizmus. A ako mňa poznáte a poznáte ostatných členov vedenia Skyway Capitalu, samozrejme, že nie každý sa môže zapájať do organizácie, nie každý sa môže zapájať do jednaní, ale robíme to, osobne si myslím, v poslednom dobe na profesionálnej úrovni. A ešte raz opakujem, pán Junický o všetkých našich aktivitách informovaný. Nedovolíme si proste robiť nejaké aktivity, o ktorých by on či už pred, alebo po vykonaní toho, ktorého, tej ktorej služobnej cesty a stretnutie sa s nejakými členmi, s nejakými partnermi a tak ďalej, čo by nevedel. Vie všetko. Samozrejme, aj tie aktivity, ktoré sa týkajú Vietnamu, viete, vo Vietname sme nemali len my aktivity, nemáme len my aktivity. Sú aktivity aj ďalšieho fondu. A viem vám zodpovedne povedať to, že momentálne čakáme na odpoveď z oblastného vedenia alebo z toho ľudového People Committee, ľudového vedenia toho regiónu Quan Minh, to je región, kde leží aj to mesto Halong. Osobne si myslím, že pozvanie bude prijaté,
že delegácia, tá vládna delegácia vlády toho územia, že príjmu pozvanie, prídu, príde náš partner vidieť technológiu, vidieť závod. Samozrejme, že je dôležitá vec pri takýchto rokovaniach, aby človek vedel, čo hovorí a o čom hovorí, ako hovorí. Lebo tie podmienky spolupráce alebo podmienky začatia rokovania o nejakom pilotnom projektu niekde sú dané. A dobre viete, že pán Junický, čo sme už zdôrazňovali viackrát, má veľmi jednu vážnu podmienku, že partner musí preukázať disponibilnosť minimálne 30% s 30% z ceny projektu. Napríklad, keď projekt má hodnotu, neviem, 30 miliónov, tak minimálne 9 miliónov ten partner musí preukázať nejakú zábezpeku z banky alebo záruku od banky, že týmito financiami disponuje. Potom sa dajú začať rokovania o predprojektovej príprave. To sa veľa ľudí mýli fázy a veľakrát dostávam, no a kedy už? Viete, samotná výstava projektu nikdy netrvá toľko ako predprojektová príprava. Predprojektová, potom projektová, potom vykonávací projekt, až potom ideme reálne budovať. Čiže Skyway Capital nerobí projektovú prípravu, my pripravíme tú predprojektovú prípravu, všetko dáme dokopy, dáme dokopy partnera, dáme dokopy financovanie, vyberieme staviteľa, dohodneme podmienky, za akých by to mohlo ísť a s týmito vecami ideme za pánom Junickým. Je všetko na zlatom podnose pripravené a pán Junický povie áno alebo nie. No jednak holding na to nemá kapacity. Samozrejme teraz sa sústreďuje pán Junický na Spojené arabské emiráty, lebo je to zatiaľ jediný partner, ktorý je ochotný za určitých podmienok financovať naše projekty. Je to strategický partner. A samozrejme, optimálne by bolo, keby bol ešte jeden taký strategický partner, ktorý by bol ochotný financovať niektoré aktivity. Strategický, čiže nie investovať 1 milión dolárov, ale strategický obchodný partner. Možno sa necháme v blízkej budúcnosti prekvapiť, že nájdeme také. A potom už bude proste to jednanie trošku ináč vyzerať. Čiže ešte raz zdôrazňujem, na tých projektoch, na ktorých pracujeme a ktorý ste počúvali webinár pána Maslovo, tiež hovoril, že v Estonsku sa pracuje na projekte. Teraz sa navštívili Antwerpy 3. septembra, včera sa vrátili, odtiaľ pán Maslov s pánom Volkovom, čiže pracuje sa na belgickom projekte, pracuje sa na vietnamskom projekte, takže ako tie, viete, veľakrát je potrebné navonok niečo hovoriť, niečo povedať, dať nejaký signál partnerom, lebo aj partner v Spojených arabských emirátoch aj on pracuje na iných projektoch. Napríklad Indonézia, napríklad Indii a tak ďalej. Takže a práve kvôli tomu musíme my naše kroky konzultovať, aby sa nestalo to, že robíme niečo naprieč. Jeden robí tým smerom, jeden sa stretáva s tými politikmi alebo s takým partnerom, druhý s takým partnerom. Nie. Čiže preto by som chcel zdôrazniť, že buďte kľudní, ideme to správnou cestou. Napriek tomu, že proste veľakrát sa objavujú aj vo Vietname takí všelijakí ľudkovia, ktorí sa vydávajú dokonca sa členom vedenia Spaceway a hovoria o sebe ako o
jak kdyby se bez nich nič nepohlo. A raz jdu jedným směrem, ohovárají jedných, potom se přidají k tým istým, kterých předtím ohovárali. Potom hovorí, že len oni môžu, nikto jiný nemůže. No, bolo stále aj. Bude, my jsme si už na to zvykli, len na jedno se nevím zvyknout, na klamstvo. Bo klamstvo je v biznise nedobrá věc a vrátí se jako bumerang tomu, kdo klame. A veľakrát jsou tendencie čistého klamstva. Aj cez všetky mrtvoly prostě len presadzovať svoje a rozprávať rozprávky, rozprávať čisté klamstvo. Tak my taký nie sme. My sme lojálni. Ja som o tej lojalite hovoril na konferencii po ekofestivale. To je najväčšia cnosť a hodnota. Byť lojálni k tomu, čo robíme. Byť trpezlivý, byť lojálny a pomôcť iným. To je naša misia. Takže buďte kľudní, na projektoch sa pracuje, záujem o technológiu je. Ja sa potom ešte vrátim niektorým otázkám, čo otvoril pán Maslov na konferencii. Takže toľko to tej otázke ohľadne vystúpenia pána Junického, ktoré sa týkalo pilotných projektov. Samozrejme, že nedovolí, pán Junický nedovolí nikde vo svete urobiť nejaký solo projekt, predať technológiu, robte si s ňou, čo chcete a opravujte si ju, ako chcete. Stále chcete počuť, ako som hovoril, či je zabezpečené financovanie, akým spôsobom bude zabezpečené dofinancovanie. A samozrejme, že chce počuť následné projekty. Lebo není možné v niektorej krajine začať robiť jeden projekt a robiť to bez centra. Napríklad servisného centra, alebo proste centra Skyway. To je nemožné. Čiže preto nedovolí nejaký solo projekt niekde urobiť. Myslím, že tam, ja neviem, kde majú záujem o 3 km, no postavíme im to a ideme niekde ďalej. Nie. Musí byť súbor projektov. Áno, s jedným sa začne, ale sa má za každým podpísať nejaká zmluva o porozumení alebo memorandum of understanding s tým príslušným partnerom, že vybudujeme aj centrum, a vybudujeme ďalšie náväzné projekty. Potom to má logiku. Takže my sme veľmi v ťažkej situácii boli, lebo bolo veľa práve takých solových projektov, kde si podnikateľ povedal, že veď on to vyfinancuje. Na to potom. Čiže na toto je potrebné si dávať pozor, máme pravidlá, musíme ich dodržiavať, ale ako Pernický veľmi konštruktívny muž a vie zvážiť, čo je dobre pre firmu a čo nie. A naozaj hovorím to, že my už dokazujeme aj našou profesionalitou, aj tými jednacími schopnosťami, aj prístupom, že vieme túto úlohu zvládnuť. Takže buďte na pokoji, všetko je tak, ako má byť. Viete, veľakrát už keď máte strategického partnera, nemôžete hovoriť, čo chcete, ale nemôžete hovoriť, čo si myslíte. Ale medzi riadkami sa dá veľmi veľakrát vyčítať, že vlastne, čo ten rečník chcel povedať. Dôležitá je jedna vec, že okolo 5. októbra sa stretávame, budeme hovoriť o projektoch, budeme hovoriť o spolupráci, budeme hovoriť o projektoch, ktoré navrhuje holding, na spoluprácu s nami, so Skyway Capitalom, budeme hovoriť o projektoch, ktoré navrhujeme my holding. Takže to bude veľmi čulá, myslím si, že veľmi plodná diskusia, aj proste s nejakým uznesením, na konci, s nejakou dohodou na konci. Takže
Samozřejmě budeme vás informovat po této poradě a osobně si myslím, že bude o tom. Bude veľa věcí, které je potřebné rozobrat, na kterých je potřebné se dohodnout. Že toľko to projektom, toľko to tej časti, alebo výseku toho, čo odznělo z úst pana Junického na ekofestivale. My jsme sadě na druhý den, respektive moji kolegovia, alebo hned ten den, keď byla konferencia, víte, že zúčastila paní generální ředitelka GTI, Nadežda Kosarová. Dnes jsme se ten den stretli s ňou a rozobrali některé věci. Bol velmi konstruktivní rozhovor s ňou, kde jsme se dohodli aj třeba na tom stretnutí s panem Junickým začátkom oktobra. Na to je deň pondelok, ešte pán Maslov a pán Volko vyšli za pánom Milickým. Ja som už odchádzal ráno o 5. z hotela, takže ja som sa toho rozhovoru nezúčastnil, ale práve sa tam rozoberali a dohodli sa tie aktivity ohľadne projektovej prípravy toho, ktorého projektu. Takže všetko tak, ako má byť. Poďme v rýchlosti sa pozrieť na ešte raz na nový marketingový plán. Viete, že nový marketingový plán bol odprezentovaný ešte niekedy v lete v Ríge, v Jurmale, na konferencii. A odtedy xkrát som ho ja osobne prezentoval aj na konferencii na Slovensku. Prezentoval som ho už aj na technickom webinári. A nebolo proste žiadnych pripomienok, keď som to práve vo Výglaši prvýkrát prezentoval a prvýkrát ste to počuli vy, ktorí ste boli na tej konferencii celej Skyway, okrem tej Jurmaly, keď to prezentovala pani Ineta Arčane, kde sme si povedali v spoločnosti a ako som zdôrazňoval, ako bolo zdôrazňované v Jurmale, respektíve v Rige bola tá konferencia, že sme si dali roboty s analýzou a prebrali sme mnoho čísel. Na základe toho sme sa rozhodli, aj na základe toho sme sa rozhodli, že doplníme niektoré marketingové veci. A druhou rozhodujúcou takou položkou pre naše rozhodovanie bolo, že vy si pamätáte konferenciu a na druhý deň prvé školenie o duplikácii vo Vilniuse v Litve, niekedy v októbri, lani, kde viacero top expertov vyslalo Kristiána van der Búra, aby tlmočil vedeniu, že vyplácanie top bónusov pre všetkých bez nejakých pravidiel, že nie je dobré, lebo sú to experti, ktorí bez toho, aby pohli prstom, aby robili aktívne Skyway Capital, dostávajú každý mesiac bónus $1,500 a investujú do iných biznisov. My sme si samozrejme na základe tejto informácie a na základe osobných stretnutí s top expertami priamo vo Vilniuse, tí, ktorí s top expertov ste tam boli, tak o tom určite viete, tam sme sa dohodli, že áno, urobíme s tým koniec, aby nejaký manažerský plat dostával každý, aj ten, čo aktívne robí, tak ten by mal možno dostávať viac, keď už dostáva aj ten, ktorý nerobí vôbec nič. Urobili sme analýzu zárobkov top expertov a vyšli nám tie čísla, ktoré som už
několikrát prezentoval. Nechcem opět nějak obšírně k tomu vracet, ale vyšly nám čísla, že průměrný měsíční zárobok 21 269 zo 7 měsíců se robil příjem. Čiže 42 top expertů, čo je 62%, tedy bylo 62%, zarábalo 935 tisíc dolárov měsíčně. Plus dostává ještě manažerský plat 1500 dolárov. Potom jsme si analyzovali jednotlivých top expertov a vyšlo samozřejmě, že jsou mezi námi top experti, kteří zarábají aj 400 eur, jsou top experti, kteří zarábají 150 eur, ale jsou top experti, kteří zarábají aj v priebehu 7 mesiacov, priemere za každý z tých 7 mesiacov viac ako 100 tisíc. Proč je taký ohromný rozdíl? Ja viem, že top expertom, ktorí zarábajú 400-500 dolárov, tých 1500 dolárov vytrhlo z petitr. Nefunguje im štruktúra, zo štruktúry majú minimum, ale 1500 bónus dobre platlo každý mesiac mať. Lenže bónus nie je doživotná renta. A keď som vstupoval do Skyway Capitalu, to bónus nie nebol. Čiže nebol to súčasť marketingu. A tak to je potrebné chápať. Teraz znovu, keď sme dali pravidla, vypočuli sme sťažnosti top expertov, keď sme urobili analýzu a keď z analýzy nám vyšlo, že naozaj tých 42 top expertov, čo je 62%, čo je drvivá väčšina top expertov, ktorí robia aj zarábajú. A tí, ktorí nerobia, tak frflú. Samozrejme, že im nevonia, že na to, aby... My sme nezrušili top bonus. My sme len určili pravidla na vyplácanie top bonus. A to pravidlo je veľmi jednoduché. Určitý obrat. A odmietam také argumenty, že vypiplám top experta, teraz ho stratím. Nestratíte vôbec top experta, lebo keď on bude pracovať ďalej so svojou sieťou, tak vy z tej siete máte každý mesiac slušný zárob. V sieťovom marketingu nejde o to, aby som sa doživotne pýpral so starými ľuďmi, ale aby som privádzal aj nových ľudí. Multilevel. Takže privádzajte nových top expertov alebo nových masterov, dostaňte ich na expertov, potom na top expertov, aby vám privádzali zisk, aby mohli oni pracovať so svojimi štruktúrami. Ale viete, keď sa nezaoberám so štruktúrou a čakám len mesačne na 1500 dolárov, tak ako ťažko. Ja verím. A či to je proste motivačné, však ja si nemôžem nárokovať, že ja som vytvoril a ja som sa zaoberal s tou štruktúrou, ktorú má podobnú jeden zo stop expertov. On je zodpovedný za svoju štruktúru. Ale ja som mu pomohol dostať sa na toho top experta. Čiže tu nikto nikoho nekrátí, len proste sme vypočuli tie sťažnosti, ktoré boli a chceme, aby top experti boli aktívni. Koniec koncov, preto sa otvorila aj ďalší stupeň v kariéry SkyExpert. A to sú mylné názory aj pánov z Českej republiky, ktorí hovoria o tom, mimochodom pol roka nebolo o nich počuť, hovoria o tom, že vypiplem top experta a stratím ho. A čo je jeho štruktúra? Však z jeho štruktúry doživotne čerpáte, mladý pán. Ako ho strácate? O čom rozprávate? A je to podľa vás férové, keď nabúcham do siete rodinných príslušníkov, urobím za 3 mesiace pozíciu top experta, založím si ruky a budem dostávať 1500 dolárov každý mesiac. Takýto čas už minul. To je minulý čas.
Prítomný čas znamená, že musím vyvíjať aktivitu, aby som dostal top bonus. Však 1500 dolárov je celkom slušný manažerský plat. A ten manažer si musí 180 hodín mesačne odrobiť v kancelárii, povedzme. Takže ako my, ako som povedal, neberieme preč tento bónus pre Sky experta. Sky expert musí mať 4 top expertov. Dvoch napriamo, dvoch iných líniách, hociakej hĺbky. A keď urobí mimo svojich, viete, ako nechajte už, keď niekto je vo vašej organizácii top expertom, ako tu, máte prvého priamého, a toto je jeho organizácia. Samozrejme, tá je širšia, lebo keď je top expert. A tu máte druhého top experta z jeho touto organizáciou. Však títo ľudia už vedia samostatne pracovať. A ako kvalitne ich budete riadiť, tak budete mať z ich štruktúr vy bónusy. To je ďalší top expert tejto hĺbke. Čiže tá jeho štruktúra je tu, títo štyria, tu, ktorí sú vyznačení. A ten štvrtý top expert má svoju štruktúru tu. No a vy musíte urobiť určitý obrat s tými ostatnými, ktorých máte k dispozícii. Napríklad v tomto prípade túto vetvu, túto vetvu. Čo je na tom pre Boha zle? Že musíte vyvíjať nejakú aktivitu. No tak ako aj v robote, keď ste musíte nejakú aktivitu vyvíjať. Nie? Takže máte možnosť zaoberať, sa zaoberať, pokiaľ máte už dostatok ľudí naregistrovaných napriamo, tak sa oberajte zo štruktúrou, kde nie je top expert. A urobte ďalšieho top experta. Ale zase vám bonusy z jeho štruktúry ostanú. A nechajte, aby on dostal tých 1500 dolárov. Keď bude mať obrat mimo tej štruktúry, kde nemá on top experta, no tak on bude dostávať 1500 dolárov. Ale môžete aj vy. Len je potrebné niečo urobiť. A to isté sa týka top expert. Áno, je tam ten obrat 10 tisíc a 15 tisíc. Keď máte obrat 15 tisíc a viac, sa dostávate plných 2000 dolárov. Vy tady pravidelne robíte a zaujímavé, že tí sa ani neozvali. Títo experti, ktorí majú pravidelný príjem a ktorí robia školenia, ktorí robia tréningy, tí sa neozvali. Ozvali sa tí, ktorí nezarábajú. No tak ako my vám nebudeme dávať manažerský plat za to, že nič nerobíte, vážení. Pohnite zadkami a urobte. Niečo potom budete dostávať aj top bonus. To isté platí pre experta. Čiže expert, top expert má troch expertov. Ale má spustu voľnej štruktúry, s ktorou môže pracovať. Pozrite sa. Spustu voľnej štruktúry. Však pracujte s tými ľuďmi, registrujte nových ľudí. Robte ďalších expertov. Veď ich štruktúry máte. Vy zárobok. A už nechcem hovoriť, že z 5., 6., 7. štruktúry z úrovne do hĺbky máte najviac. Čiže expert tiež musí mať buď 5 tisíc alebo nad 10 tisíc, aby dostal plný bonus 1500 dolárov. Čo je na tom pre Boha zlé, že musí robiť nejakú aktivitu. Veď to je v záujme aj jeho. Nechcem sa vracať tým darčekom. Master. No však vy pracujte aktívne vo svojom záujme. Čím väčšiu štruktúru momentálne vybudujete, tým lepšie pre vás budúcnosť. A nevyhovárajte sa, že vypiplem volakoho a potom ho stratím. Ako ho stratíte? Ja ste s ním priateľ, kamarát, spolupracujete. Pomôžte mu školiť jeho ľudí. Však vy dostávate za to zo štruktúry odmenu. Takže ukážte mi v sieťovom marketingu multilevel. Ja som prešiel veľa firiem, nemyslím ako fyzicky, ale študoval som marketingy viacero firiem.
Osobně jsem se zapodíval s Herbalifem a s Lionesem. V Lionese každé 3 měsíce musíte obhajovat pozici. Ak neobhajíte, spadnete z pozici. Herbalife máte podobné věci. Herbalife nedostáváte ani zo štruktúry. Keď vás někdo dostihne na pozici, má rovnakú pozici ako vy, strácate príjem z jeho štruktúry. Pozrite sa na iné multilevel spoločnosti, že kde je takáto duplicita ako u nás. Že keď človek dosiahne tú pozíciu, ktorú máte vy, že dostávate z jeho štruktúry. Zatiaľ som sa nestretol ani s jednou takouto spoločnosťou. Tak ako nie je potrebné sa stále sťažovať, ale zdvihnúť zadky a urobiť niečo aj pre spoločnosť, aby ste sa aj vy mali v prvom rade lepšie. Takže nebudem sa k tejto otázke vracať, nebudem sa vracať otázke tej, že sa vylepšil marketing aj z toho dôvodu, že sa pripísali celkom slušné percentá na tie rozhodujúce úrovne, kde sú najvyššie obraty 5, 6, 7, 8 úroveň do hĺbky. Lebo vieme, že tých priamých predajov, z priamých predajov nám ostávali veľké peniaze v systéme. Tak by som to presne chcel definovať. Z priamých predajov nám ostávali veľké peniaze v systéme, čiže nevyužíval sa tie 3%. Samozrejme, že stretol som aj človeka, ktorý sa sťažoval na to, lebo on registruje veľa ľudí, on sa nezaoberá hĺbkou, on sa nezaoberá budovaním štruktúry, on predáva. No, žiaľ Bohu, ako. Možno, že je čas zmeniť spôsob svojej činnosti a robiť do hĺbky. A povedali sme si, že tých 5 predajov napriamo, keď má zaregistrovaný 20 a viac ľudí napriamo, tak určite vie dosiahnuť, dostane plus 1% tým 15, 16 alebo 17% a tie ostatné 2% sme rozdelili do hĺbky. Keď 18%, 17% z priamej registrácie, si myslím, je celkom slušný príjem. Dokopy Skyway Capital rozdeľuje 35%. Spočítajte si tie hĺbky. Svýkba 7% z priamých. Porovnajte ten market. Takže asi myslím, že v prvom rade je veľakrát je potrebné pozrieť sa najprv do svojich radov, potom kritizovať, pripomienkovať. Áno, ja viem, že my máme top expertov, ktorí nezarábajú, nemajú vybudovanú sieť, ale všetko je potrebné robiť s trpezlivosťou. Všetko má svoj čas. Budete poctivo robiť, poctivo školiť, poctivo proste chodiť na webináre, na semináre. To raz príde. Ale musíte to robiť pre Boha. Toto není konský pretek, že kto vyhrá. Preto sú aj tie ďalšie projekty nasmerované do budúcnosti. O tom ešte budem hovoriť, že proste tá budúcnosť nás čaká. Požičiam si jeden slajd od pána Maslova, kde hovoril, že momentálne sme tu, v tejto etape, kde prebieha certifikácia našich dopravných systémov. Pozrite si na interaktívne novej stránke tie certifikáty, patenty a všetko možné, ktoré je tam. Mimochodom, tá stránka je veľmi kvalitne spracovaná, že tento rok, budúci rok je proste to obdobie certifikácie, dokončovania technológií a vyjdenia na trh. A dokončenie 15. etapy. Samozrejme, do toho prišlo
prostě montování alebo příprava blockchain systému, blockchain platformy. Hra nás bude doprevádzať dovtedy, kým systém spoločnosti Skyway bude existovať. Za chvíľu budúci rok bude prvým rokom, keď sa začnú budovať prvé adresné projekty, tiež proste určitá prestíž pre členov Skyway Capital do roku 35. To sú predpoklady. Neberte to ako mantinel, že teraz. Ale budúci rok bude rokom, keď sa začnú budovať adresné projekty. Budúci rok bude rokom, keď sa pôjde nám na burzu. A potom v tých ďalších rokoch sa otvorí možnosť budovania SpaceWay až do roku 2050. Čiže tá perspektíva tu je. Takisto ako nám hovoril pán Junický v Dubaji, sa opakuje, že buďte trpezliví. Buďte lojálni. Tak ako teraz sa chodia stavební technici, stavební inžinieri, konštruktéri, učiť sa do Dubaja, ako stavať komplikované budovy. Keď postavíme tých 15 km s 21 stanicami priamo v centre Dubaja, začnú chodiť takisto dopravní inžinieri, a tí, ktorí rozhodujú o dopravách, po systémoch dopravy, chodiť sa učiť, ako stavať túto technológiu po celom svete. A potom o čom? Kto bude stavať tie ďalšie projekty v ďalšom svete, v okolitom svete? Si myslíte, že holding má na to kapacity? Alebo kto bude organizovať tú prípravu na projekt. Je odpoveď na to, čo. Takže len na pripomenutie, že sú rôzne úvahy, samozrejme my si stále pripúšťame diskusiu, aj chceme diskutovať, aj budeme diskutovať, ale proste nie je to tak, že hovoril o tom bonuse, že je nárokovateľne doživotne. Bol to doplnkový, a je to doplnkový, by som povedal, taký motivačný faktor k marketingu. Takže samozrejme, že hovorím o týchto veciach, zajtra máme tiež poradu vedenia spoločnosti Skyway Capital, o 10. Budeme veľmi vážne veci rozoberať. Budeme rozoberať, s čím pôjdeme na to rokovanie s pánom Junickým v začiatkom októbra. Samozrejme, aj my pripravujeme projekty. No a treba si jednu vec uvedomiť, že vlastne skončením Ekofestivalu sme obrátili ďalší list. Začal sa pre nás ďalší Skyway Capital rok. My už takto začíname rok nie novým rokom, 1. januára, ale po ekofestivale. O konferenciách som vám hovoril, pripravuje sa viacero konferencií. Čiže v septembri začne zase výmena podielov za tokeny. Čiže buďte pripravení na to. Ja som zachytil nejakú informáciu od kolegu od 1. septembra, ale proste stále platí jedna zásada. Platí to vtedy a odvtedy, keď sa to objaví na našej oficiálnej stránke. Opäť nie sme na preteku, že dopredu uverejní tú informáciu, keď sa objaví na RSV alebo na našej stránke, tak to bude platiť a bude vysvetlená celá schéma. Zatiaľ, čo sme sa rozprávali s pani Nadeštou, malo by to byť na tom istom princípe ako minule, čiže 100 000 podielov za 2000 tokenov. Pripravený je dokument, už aj bol poslaný tým investorom, ktorí disponujú ešte
balíkmi s prednostným diskontom. Tyto balíky, myslím teraz diskont 1:600, budú do konca 14. etapy. Zistili sa opäť nemilé skutočnosti, špekulácie s týmito balíkmi, že klienti ich kupovali pre druhých, nie pre seba. A sme povedali, že aj trestnoprávne dôsledky môžu byť z toho. Dostal každý jeden takýto klient dopis, že zakázané proste tieto balíky na to budú dať iným osobám, len tí, ktorí na to majú nárok. To bola odmena pána Junického pre tých klientov, ktorí v ťažkých časoch, v 2014, 2015, pomohli spoločnosti prežiť. A nie pre nových ľudí, ktorí prídu sem a ja ťa pritiahnem do biznisu a kúpim pre teba balík s diskontom 1:600. Tak to už kde sme. Že vstúpte si do svedomia tí, ktorí, my presne vieme, kto to robí. Presne vieme, koľko ľudia to robí. A keď bude potreba, tak zverejním aj mena. A kľudne môžu dojsť o osobnej kabinety. Je pripravený ďalší výkup podielov pre osoby vyššieho veku ako 75 rokov. Áno, tieto osoby majú už oprávnenú obavu, že by sa nedožili možno, nemuseli by sa dožiť dividendov, tak sa umožní tí, ktorí majú na 75 rokov, aby samozrejme pripravujeme teraz ešte pravidlá, dohodu s holdingom, že by sa ich akcie, že by ich spoločnosť odkúpila. 14. etapa je plánovaná na začiatok novembra, čiže povedzme 2 mesiace. Už v októbri, začiatkom októbra, v októbri bude na to promotion. Takže sú pripravené aj ďalšie produkty v spoločnosti Skyway Capital, nebudem ešte konkretizovať. Sú pripravený nový alebo predaný servis existujúcemu servisu a samozrejme pripravujeme opäť tréningový plán pre partnerov. Takže naozaj veľa vecí je rozpracovaných, niekedy je to na roztrhanie, je toho dosť, ale pevne verím, že spoločne všetko zvládneme. Ja by som ešte možno zo pár poznámok z webinára pána Maslova, ak ste sa k tomu nedostali. Spojené arabské emiráty, tam heslovite poviem. Tam naozaj priaznivé prostredie, ktoré umožňuje ukončenie všetkých etap. Koniec koncov ste počuli aj z prejavu pána Junického, že aké sú možnosti Spojených arabských emirátov, aké projekty sa pripravujú, aké hodnote, že vieme, že blíži sa výstava, budúci rok v októbri uvidíme, čo z toho bude pravda. V každom prípade tá situácia je veľmi priaznivá, kedy v októbri sa chystá uvedenie tých 400 metrov do prevádzky, to je šarži. Ako ste mali možnosť vidieť na ekofestivale, ekotechnopark sa veľmi vehementne sa rozvíja, že? Nedalo sa porovnať. Už nehovorím späť dvoch rokov, ale už ani s vaňajškom, že ako sa všetko v tom ekotechnoparku
není a právě víte, to velmi sleduje i náš partner. Aj ten potenciální partner, finanční myslím, alebo strategický. Každý o všetkom informovaný, takže myslím si, že všetko, čo sa predsa vzalo urobiť a pripraviť to ako technoparku, tak sa zvládlo na jednotku. Teraz spustím o nedlho ešte aj skúšobnú prevádzku systému dopravy v Šarži, takže myslím si, že všetko je tak, ako má byť. A Maslov hovoril aj o perspektívnych oblastiach rozvoja v Rusku. Pracuje sa na tom, môžem potvrdiť. O Indonézii som hovoril, že naši arabskí partneri pracujú v Indonézii. Oni dobre vedia, že Junický sa stretol s Dalaj Lámom a sú tam naozaj možnosti na investície nie v miliónoch, ale v miliárdoch. O Európe som hovoril. V Taline sa začalo s prípravami. Ukázalo sa, že naša technológia alebo ako spoločnosť Skyway môže prevziať úlohu takého dopravného inšpektora, kde sa môžu pospájať proste body na dopravný, tepná, železničná doprava, letecká spolu s námorným prístavom, s električkami a tak ďalej. Čiže prebieha tam analýza možností. O Antwerpách som hovoril. India. Viete dobre, že veľa ľuďom začína záležať na ekológii a na zelenej ekológii, na zelených projektoch. Takže UNESCO sa obrátilo na nás tam, kde chcú úplne uzatvoriť prechod alebo premávku vozidiel na palivo. Je to oblasť Indii, je tam veľa, veľa obmedzení a práve na takýchto miestach sú príležitosti pre rozvoj našej technológie. O Vietname som hovoril, nebudem sa k Vietnamu vracať, budeme mať čerstvé správy. Blockchain platforme sa tiež už dosť veľa narozprávalo. Nechajme sa prekvapiť. Samozrejme, že je to systém, ktorý bude slúžiť na stmelenie alebo na systém fungovania všetkých prenosov, prevodov, či na prepravu ľudí, nákladov, aj na vyplácanie dividend napríklad. O spätnom odkúpení obmedzeného objemu akcií som hovoril. Hovoril som tiež o výmene akcií, respektíve podielov za SVG tokeny. Pán Maslov odpovedal na otázku, že v ktorom roku budú dividendy. Odpovedal takto, že má v úmysle vymeniť svoje vozidlo v roku 2021 v nádeji, že do tej doby s najväčšou pravdepodobnosťou budú peniaze z dividend. Viete, ono opäť sa dostávame k jednej otázke, že koľko tých dividend bude. No určite v tých prvých rokoch za jednu akciu tá hodnota tej dividendy nebude vysoká. Ale keď máte dostatočný počet akcií, alebo keď budete mať dostatočný počet akcií, aj tá malá dividenda na jednu akciu vám urobí z toho množstva akcií, ktoré máte, majetok. Čiže opäť, proste ešte máme diskont 1:40, 1:45, proste využite. Nakupujte, alebo získavajte teraz podiely, potraje takáto možnosť. O 2 roky si budete hlavu tlecť do múru, že jak sprostý, prečo som si nezaobstaral viac. Prečo na nás finančné kontroly útočia, že je to pyramída, aká je hlavná príčina,
aká je skutočná situácia v súčasnosti. No, odpoveď bola, že stávame sa veľmi dôležitým hráčom a nechávame sa vo fáze formovania nového dopravného trhu, aj ten blockchain, nachádzame sa aj ten blockchain platformy. No a bez toho, aby nás finančná kontrola upozorňovala, musíme každý mesiac predkladať správu, či máme akcie, či máme podiely, lebo sama sa v tom ona nevyzná. Ako tá činnosť startupových spoločností je v globále veľmi hmlisto opísaná a ja som vysvetľoval aj na konferencii v Natáloch rozdiely medzi crowd investingom a proste skupinovým investovaním a ďalšími tými crowd skupinovými vecami. Renomovaní ekonomovia si to veľakrát mýlia. A keď konkrétne krajiny neexistuje proste exaktná regulácia alebo vysvetlenie alebo registrácia našej spoločnosti, a tak potom vznikne podozrenie a preto proste tie úrady varujú pred možnou nezákonnosťou. To neznamená, že tá nezákonnosť tam je z našej strany. Opäť my nie sme predajcovia cenných papierov. A samozrejme, že oni nevedia a obávajú sa toho, že neexistuje žiadna právna úprava, pretože je to na internete a vzniká proste podozrenie, okamžite sa objavujú všetky naše chyby, alebo proste toto už sa aj reaguje. Napríklad chyba vo Švédsku, kde finančné prostriedky investorov zablokovali na bankovom účte. Bol z toho súd a proste pán Maslov tam bol. Alebo v Rakúsku. Človek dal odkaz, ktorý obsahoval výzvu, že možné získať 1000% za rok na ziskovosti projektu a dal svoj odkaz a rozhodlo mu 3 roky väzenia. Pokuta 64 tisíc eur. Opäť. Súd trval 3-4 mesiace. Zabezpečili sme dobrého právnika. Záver. 3 roky zákaz internetovej reklamy pre tohto človeka. Na takúto činnosť a pokuta 800 eur. Ale my sme boli svedkom aj Českej republike, že 1000% zárobky, 1000% zhodnotenie sa slubovali tej druhej spoločnosti. Nemusíme chodiť ďalej. Čiže máme informácie, že ľudia v Estónsku, nielen v Estónsku, aj v iných miestach, napríklad robia také veci, že napríklad dávajú záruku na diskont 1:100, hoci už aktuálny diskont je okolo 1:40, sľubujú, že sa s nimi potom vyrovnajú s týmito klientmi. Ľudia mu posielajú peniaze, oni postupne investujú do svojich balíčkov. Čiže a to už je zase trestne postihnutelné, ale už je tam menú skajne. Preto jednak my musíme byť veľmi opatrní. A nečudujem sa pánu Junickému, že proste sa bráni viacerým veciam, ktoré by sa mohli realizovať, ale jednoducho už má skúsenosť. Viete, čo sa urobilo v Taliansku? Viete, že proste nestále všetko vychádza, keď ešte do toho vstúpi neprofesionalita, ktorú zo srdca nenávidím. Ja sa snažím robiť prácu, ktorú robím profesionálne. Stále som sa aj snažil. Takže toľko to asi k dnešnému webináru. Samozrejme, všetko zlé je na niečo dobré. Ja nevidím absolútne žiadny problém, ani právny, ani proste iný v našom fungovaní. Sme v rozhodujúcej fáze spoločnosti, kde sme len kročík od toho, aby sme vstúpili na reálnu burzu, alebo aby naše podiely boli obchodovateľné. Urobte vy pre seba všetko preto, aby ste tých podielov mali
Ale čím viac, príďte na konferenciu 21. septembra, dozviete sa oveľa viac, budú špeciálne prezentácie, to vám môžem teraz slúbiť. Aj s tým darčekom, o ktorom som hovoril. Ak máte nejaké otázky do chatu, môžete mi napísať, ešte máme niekoľko minút času. Zatiaľ, dobrý večer, začíname. Áno, to som ja písal, takže zatiaľ nemáme nejaké otázky. Dobre, pokiaľ budúci týždeň štvrtok dám vám vedieť dopredu, budem síce odcestovaný, ale možno sa mi podarí urobiť webinár. V každom prípade dám vedieť mailom, pošlem do siete. Čiže dovtedy sa majte pekne. Pevne verím, že keď nie na technickom webinári, lebo my sa nevidíme, vy ma vidíte, ja vás nevidím, tak sa budeme vidieť 21. septembra na konferencii o výhľaši. Samozrejme vítame priateľov, našich spolubojovníkov z Českej republiky, z Moravy. Ste vítaní. Ako som hovoril, program a ostatné informácie o hľadne konferencie dostanete počas niekoľkých dní. No, majte sa pekne, príjemný zbytok dnešného večera. Vidíme sa na konferencii spoločnosti Skyway Capital. Majte sa pekne.